Drahí bratři a sestry, vo světě stále existují krajiny, na kterých čele stojí král. Ľudia, kteří s ním přicházejí do kontaktu, musí dodržiavať prísný protokol. Správanie sa podaných voči kráľovi má prísné pravidla, ktoré sú v niektorých krajinách staré aj niekoľko storočí. My sme dnes prišli tiež zdať úctu a poklonu Kristovi kráľovi, ktorého úcta nevychádza z protokolu, ale je zaznamenaná vo Svetom písme. Na zelený štvrtok bol Ježiš zajatý, predvedený pred súd a odsudený na smrť, lebo sa prehlasoval za Božieho syna. Sudcovia otvorili zákon a našli tam paragraf proti Ježišovi, ktorý znel takto. Kto bude zlorečiť pánovi, musí zomrieť. Všetok ľud ho bez milosrdenstva ukameňuje. Tak cudzinec ako domorodec bude usmrtený, keď bude kliať pánovo meno. A Ježiš si dovolil povedať o sebe, že je Boží syn. Židia v tom čase nemali štátnu samostatnosť, podliehali rímskej nadvláde. A preto, keď niekoho chceli usmrtiť, museli mať povolenie od zástupcu rímskeho cisára. Preto zavčas ráno zobudili Piláta, ktorý chcel zistiť skutkovú podstatu a tak sa spýtal, čo zle Ježiš urobil. Keby žaloba stala na tom, že sa prehlasoval za Božieho syna, nepochodili by, lebo Piláta to nezaujímalo. Ale že sa vyhlasoval za kráľa, tomu už vadilo a naznačovalo, že chce vyvolať zburu, vyslobodiť Židov spod rímskej nadvlády a urobiť samostatné kráľovstvo. My víme, že to nebola pravda, lebo Ježíš neprišiel na svet oslobodiť židovský národ politicky, ale celé ľudstvo oslobodiť spod jarma hriechu. A to po zázračnom rozmnožení chleba ho chceli vyhlásiť za kráľa, bolo skôr z takej vypočítavosti. Veď komu by nevyhoval kráľ, ktorý by svojich podaných zadarmo nakrmil? Ježiš vtedy pred ľuďmi zutekal, ukryl sa a utiahol na pusté miesto, kde sa modlil. Teraz však na neho žalujú, že sa robí kráľom. Pilát sa ho na to priamo spýtal. Ježišova odpoveď však nebola taká, ako očakával. Hovorí, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stadialto. Ježiš pred Pilátom vyhlásil svoje kráľovstvo. Vyhlásil ho, keď bol zviazaný, oči mal podliaté krvou a tvár dobitú od nemilosrdných vojakov. Práve túto chvíľu pokladal za najvhodnejšiu, hoci o kráľoch a kráľovstvách počas pozemského života často hovorieval. O podmienkach vstupu do svojho kráľovstva hovorí v dnešnom evaníliu. Jasne prihlasuje, že ho nechce šíriť násilím a zbraniami, ale dobrotou a láskou. Podmienky vstupu doň presne opisuje. Bol som hladný a dali ste mi jesť. Bol som smedný a dali ste mi piť. Bol som pocestný a pritulili ste ma. Bol som nahý a priodeli ste ma. Bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som vo väzení a prišli ste ku mne. Čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Svoje kráľovstvo vybudoval už na zemi a volá sa cirkev a cez ňu ponúka záchranu sveta a ľudstva. Spisovateľ Jozef Kronin rozpráva v jednom svojom románe o slávnom profesorovi, ktorý po celý život bol neveriaci. Keď sa však blížil ku koncu života, niečo sa v ňom zlomilo. Zbadal to, ale bolo mu ťažko priznať túto skutočnosť. A tak povedal svojej dcére, ktorá bola hlboko veriaca a starala sa o neho. Ešte nie som v stave veriť v Boha. Dcera pozorovala,
ako v ňom začína pôsobiť milosť a bola z toho veľmi šťastná. Potešovala ho slovami: Nerob si žiadne starosti, otec. Nie ty si ten, ktorý má v Boha veriť, ale je to Boh, ktorý má v tebe dôveru. A to je veľmi správna myšlienka. Keď niekto verí v Boha, znamená to, že najprv Boh veril jemu a pritiahol si ho jemnou silou svojej milosti. My máme radosť, že patríme do Kristovho kráľovstva. Možno sem niekto prišiel s veľkou radosťou a bol viac menej poslaný. Cestou bol možno nedobrovoľníkom, ale to nútené sa tu postupne mení na dobrovoľné. Aj to iba potvrdzuje, že raz bude celý svet patriť do Kristovho kráľovstva. Bude iba jeden ovčinec a jeden pastier a zavládne na zemi pokoj a šťastie. Nech nás neznepokojuje, že sa toho nedožijeme, ale nech sa tešíme, že sa môžeme dožiť vlastného šťastia v Kristovom kráľovstve. Lebo On nám verí a priťahuje nás svojou milosťou, preto ho nesklamme. Amen.